Toto nie je 1. apríl, aj keď sa nachádza momentálne v miestach plavebnej komory Kysucké Nové Mesto, ktorá je súčasťou Vážskej vodnej cesty. Možno si myslíte, že čo to je za hlúposť, čo to rozprávam, ale ono to naozaj tak je. Diaľnica sa projektovala až do decembra minulého roka, stále platilo, že po ľavej strane smerom na Čacu, po ľavej strane diaľnice pôjde od Žiliny až po Čacu plavebný kanál, ktorý bude mať niekoľko plavebných komôr, prístavy, nejaké vzdúvadlá a podobne. No a v týchto miestach mala stať plavebná komora. Pekný nezmysel a sme radi, že v decembri minulého roka sa to konečne podarilo definitívne zrušiť. No ale dôsledky sú také, že jednak na tých poliach a v okolí Kysuckého Nového Mesta platila dlhé roky stavebná uzávera, nemohlo sa stavať a nemohlo sa mesto poriadne rozvíjať. To už dnes neplatí a verím, že aj vďaka tomu nás čaká veľmi také slušné obdobie prosperity. No ale druhým dôsledkom je, že, a mnohí si to všimli, že diaľnica je častokrát naprojektovaná napríklad príliš blízko rieky, príliš blízko cesty, nemá zákrutu takú, ako by zdanlivo logicky mala mať a podobne. Ale je to spôsobené tým, že tá Vážska vodná cesta ovplyvnila výrazne aj projektovanie diaľnice a diaľnica sa jej musela prispôsobovať, lebo je o mnoho ťažšie v teréne naprojektovať vodnú cestu ako diaľnicu. No ale chvála Bohu, ten nezmysel je preč, diaľnica sa postaví a my sa budeme môcť rozvíjať.